Takže čaute ľudia, dneska vás vítam pri novom videu po mega dlhej dobe. Je to Urbex, vlastne vlakovej stanice? Či je to? Áno, vlakovej stanice. Je tu so mnou Šimon, Juraj a príde ešte jeden typek. To vám predstavím asi ďalej vo videu. Takže dosť bolo na úvod a... Bro sa dusí. Dosť bolo na úvod a vidíme sa už v akcii. Ľudia, idem dole, ale... To si poďme mravec. Čo? Lezlo, poďme mravec. Koľko ty si, aký vysoký? Dobre, takže, ideš aj ty? Ja som tam bol, že teraz ty, lebo ja som posledný. No dobre. To je sklo v každej riti. Dobre, ideme sa pozrieť sem. To je sklo, všade to je uhlie. Elektrina nefunguje. Dobre. Čau. Nejaká chlpička. Toto netuším vôbec, že na čo sa používalo. Najmenšie tušenie nemám. Škoda, že tu som sám, že som nebol aj chalani. No? Ach jaj. To je nejaká malá budovka, ja som čakal, že to bude o mnoho väčšie. Môžeš byť ticho? Akože som dosť sklamaný, že tento tak... Čakal som teda úprimne, už to hovorím asi tretíkrát, ale čakal som, že to bude väčšie proste, no. Momentík, chvíľočku, kde musím prepnúť kameru. Nejako dobre. Kamera prepnutá. Inak je niečo. Nejaký kýbel. Hej, kýbel. Dáky. Počkaj, ja si chcem poriadne video robiť, tak počkajte ešte chvíľku, prepnem kameru. No dobre ľudia, teraz mi povedali chalani, že niekto tam čaká na sedačke vraj. Takže už idem asi hore. Tak dám ti telefón. Koľko to má? Nejak 3 minútky, či 3. koľko, ale zatiaľ neprestávaj natáčať. Sa to furt nechaj. Pozor, lebo choď. Vy čo ste všetko preskúmávali? To čo tam spadlo? Máte to čo tam spadlo? To som ja, tú dosku. Nie, ja som sa bál. Vylezeš? Vylezem, ale... Trošku ťažšie. To dáš. Sa potrebujem... Ja som ti hovoril, že... Želava. Posunúť. V pohode? Sa sem dal nohu. Dobre, takto sa održ. Bolí to, čo? Neviem, či som ruku dal náhodou. Ja som... Sorry. Náhodou, či som mi dal ruku do skla. Máš ju, ono. Dobre, pohoda. Máš iba špinavú. Poviem, že spadlo do kanála. Ty si blázen. Ako to žiadne není. Poviem, že cigáni ľúbajú. No dobre. Takže ľudia, toto časťou sa s vami pre dnešok lúčim. No to bude ešte nová časť cintorína autobusov. To vám možno prezradil. Ale pre toto video to je všetko ľudia. Dajte like, odber, ak sa vám video páčilo a vidíme sa pri ďalšom takomto videu. Majte sa, čaute.